Ticho. No. A prečo to vidno? Takže momentálne sa nachádzame na jednej vykopávke v Bardejove. Tu ako archeológ Kubo a ja, archeológ Vlado, sme objavili niečo zvláštne. To teraz nepredvídateľné. Ako môžete vidieť, sú to potlačky nejakého starovekého živočícha alebo lasturníka. Moc starého. Odhadujem tak 100 000 rokov dozadu. No je to skôr. Môžem to otočiť. Táto hornina môže byť o niečo staršia. Takých 200 000 rokov dozadu. Otoč to ešte tu na. Áno, tu môžeme vidieť všelijaké obrysy. Tu na. Áno, môžeš to otočiť naspäť. Alebo to môže byť aj nejaká chlista. Nejak zapadnutá do nejakej lávy alebo magmy.